Konferencia biskupov Slovenska chce, aby kňazi boli súčasťou personálu v nemocnici aj na gynekológii. Opozičná poslankyňa Jana Bito Cigániková z SAS upozorňuje na kontroverzný návrh Konferencie biskupov Slovenska. Podľa nej chcú biskupy, aby sa duchovní stali trvalou súčasťou nemocničného personálu, a to aj na citlivých oddeleniach, ako sú napríklad psychiatria, gynekológia či pôrodnica. Problémom je podľa poslankyne najmä to, že kňazi by mohli byť prítomní pri pacientoch bez ich výslovného súhlasu, napríklad aj pri ženách podstupujúcich interrupciu. Biskupy tvrdia, že duchovní majú teologické vzdelanie a žiadajú rovnaký status ako sociálni pracovníci. Cigániková to označuje za nesprávne prirovnanie, keďže sociálni pracovníci majú presne stanovené kompetencie. Zákon podľa nej neobsahuje 3 kľúčové slová, a to na žiadosť pacienta, a ide tak o zásah do jeho súkromia a komfortu. Poslankyňa zároveň pripomína, že duchovná pomoc v nemocniciach už dnes funguje. Pacient si ju môže vyžiadať. Zavedenie povinnej prítomnosti kňazov preto považuje za zbytočné a nebezpečné. Téma vyvolala verejnú diskusiu už pri nedávnej novele zákona, ktorá umožnila vstup kňazov na oddelenia aj bez súhlasu pacienta. Kritiku vtedy vyvolal aj fakt, že legislatívna zmena bola do parlamentu predložená ako prílepok k školskému zákonu, a to bez verejnej debaty. Ak chceš vidieť viac podobného obsahu, nezabudni nás sledovať, iba tak oň 100% neprídeš.